Bla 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 bla. Snehuliak, snehuliak, kde si sa tu vzal? Po anglicky snowman, where have you come from? Snehuliak, snehuliak, kde si sa tu vzal? Po anglicky snowman, where have you come from? Chcete si vytvoriť ozdobu na vianočný stromček? Je to veľmi jednoduché. Pohľadaj si doma kartónovú krabicu. Môže to byť od pice, cereály, alebo takú, čo čaká na zrecyklovanie. Pomocou nádobky od jogurtu si nakreslíme dokonalý kruh. Ja som použila pribináček, lebo som ho včera mala na 10. Po vystrihnutí si náš kruh namalujeme akrylovou farbou na modro aj z jednej, aj z druhej strany. Ako náhle to vyschne, zoberieme si korkovú zátku a namočíme ju do bielej farby. Otlačíme dvakrát. Raz, dva. Toto je telo nášho snehuliaka. Alebo ako som to spievala v pesničke, Snowman. Myslím, že už je to suché. Čistý štetec namoč do čiernej farby a namalujeme snehuliačikovi očka, ústa a buttons. Nie buttons. Buttons je predsa anglické slovíčko. Ale ako sa to povie po slovensky? Gombíky. 1, 2, 3. 3 gombíky. Ja viem, že mrkva je oranžová, ale som sa rozhodla, že tento snehuliačik bude mať červený nos. Táto mrkvička bude červená. Jej! No a ešte mu treba namalovať ruky, ale tie namalujeme hnedou farbou ako konáre. A aby mu nebola zima, tak mu pridám aj čiapku. Aj s bombulou. Krása. A už tu chýba len jedna vec. No predsa sneh. Namoč opačný koniec tvojho štetca do bielej farby a urob malilinké bodky na modrom pozadí. Ja to nazývam ďab. Urob taký ďab, ďab, ďab. Ďab, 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 ďab. No a keď doďabuješ, tak už nám zostáva len vytvoriť dieru nad čiapkou, vlastne nad bombulcom. Použijeme na to ceruzku. Vidíš, máme dierku. Prevlčieme nitku cez dieru. Paď. A už ide. Urobíme uzlík. A môžeme vešať na stromček. Nezabúdaj, že kreativite sa medze nekladú. Vytvor si snehuliaka podľa vlastných predstav. Môj sa volá Fero. Ako sa bude volať tvoj?
prišiel Ježiško. Poďme si to otvoriť. Ja už sa neviem dočkať. Čo to len môže byť? Prvé otvorím toto. Akrylové farby. Také som vždy chcela. Ďakujem. Dobre. Druhý otvoríme. Tento malý. Čo to len môže byť? Lepidlo! Ja potrebujem lepidlo. To, čo mám, už vyschlo. Ďakujem. A teraz to najväčšie nechám nakoniec. Toto je dosť ťažké. Čo by to len mohlo byť? A už to ide. Super. Macko uško! Poznáte Macka uška? Jej, malý muzikant. Vykračuje si Macko polnou cestičkou. Po oboch stranách sa zelenajú mladé klásky. Cvrk, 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 cvrk. Začuje tichú muziku. Už sa teším. Animal, alfabet. The dinosaur. Iguana. Llama. V is for vulture. Tvrdé I is for yeti. Love it. A čo je to posledné? Ďakujem. Toto je veľmi ľahké. Čo to môže byť? Čo? Kartónová krabica od pice? A prázdna? To mám natvorenie. Čo ste si od Ježiška vypýtali vy? Povedz. Áno. Tak dúfam, že to aj dostaneš. Fingers crossed. Bla bla blabina, bla bla blabina, bla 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 blabina. Bla bla blabina.